Ja vám ďakujem za tento deň, ktorý ste prijali moje pozvanie, ktorý sa konajú za sľuby mojej dcery Márušky a za Erika. Chcel by som sa vám poďakovať. Aby im to vyšlo, aby mali šťastie a božského požehnania na každom kroku. Ja im prajem do života veľa šťastia, zdravia, lásky a božieho požehnania. Myslím, že zároveň aj vy by ste mohli zablahoželať toto a mohli by sme urobiť tento prípitok. Ďakujem za pozvanie. Dovolte, aby som za kapelu Negatíva až tu všetkých privítala a zaželala vám všetko dobré, nech sa tu dobre zabavíte do rana a nech naozaj tieto pitačky sú neopakovateľné. Takže príjemnú zábavu až do bieleho rána vám praje hudobná skupina Negatív v mene našich rodičov obidvoch. A ešte čo prajem našim mladom ako snúbencom, tak ja im prajem veľa Božieho požehnania. Aby ich láska nikdy nevyhasla, to, čo začali, nech aj dokončia, nech tá svadba je najkrajší taký zážitok, ktorý príde a najkrajší zväzok, pretože teraz sú to len zásnuby, ale tá svadba bude ešte krajšia, ešte honosnejšia. Ja myslím, že rodičia im to dokážu, už teraz to dokázali a jedni aj druhí. A ja im prajem naozaj, nech tá láska nikdy nevyhasne a vy ako svachovci, stále si, aby ste si vedeli sadnúť za jeden stôl, aby ste sa nevadili, aby ste si rozumeli vo všetkom a naozaj aj medzi vami, aby bola tá súdržnosť, lebo ja vidím, že pechovci sú v pohode, aj títo naši osmižian sú v pohode, naozaj obidvaja, obidve rodiny ste sa dobre stretli a naozaj Boh vás spojil tak, ako vás mal spojiť. Lebo medzi mladými, ja neviem, Erik, kde si to zablúdil, ale zablúdil si dobre, iskra lásky dobre preskočila. Takže naozaj ešte raz veľa zdravia vám prajem, veľa porozumnosti medzi sebou a hlavne veľa, veľa lásky medzi seba. Takže všetko dobre pre vás a ešte vás len tak nepustím, táto pesnička bude pre vás, pre mladých a rodičov. A poprosím o jeden potlesk. A mladí, nech sa páči, boskar, boskar.